videjku. Asi mňa teraz neuvidíte. Vidíte. Dobre, super. Takže dneska bude videjko. LOL surprise. Takže vám ukážem, aké mám LOL surprise. Takže aké mám babiky od LOL. A vlastne mám takto malúku. Tu je akože ich postel. Tento sprej je pre nich. Tu majú sedonku. Sedečku. Tu majú pitičku. Majú iba jednu flašku. Druhú nevieme, ako máme dať. Takže vám ukážeme, aké mám babiky. Tu som vám dala asi. Ale máme jednu s vlasami. A jednu iba s takými gumovými. Takže vám to ukážem obidve. Aha, to sa to otvára. Teraz si to otvoríme. Budú vždycky takto stať otvorenými dverkami. To sa mi otvorili. Teraz máme teda takúto. Neviem, ako sa teraz volá. Ja som ju nazvala Layla. Vypadá veľmi pekne. A keď si chcú vidieť, má takéto biele gaťky. Biele. A tu má také pančušky. Také tmavo šedom modré. A dva pásiky biele. A má fakt super jemné vlásky. Ja som jej už umývala vlasy. A vôbec nič sa s nimi nestalo, sú normálne ako pravdické. Každopádne majú už gumičky. Tak to vypadá, keď je neoblečená. A vyskúšame si aj ich vlastnosti. Ja som ich už zabudla, ale ja som sa dlho s nimi vôbec nehrala. Potom tu máme takúto černošku. Má takéto černé pančušky a fialové oči. Layla má červené. Také hnedočervené. Neviem, či to vidíte, ale hnedočervené. Božiaľ to natáčam iba na mobil. Takže, tuto má fialové očka. Keď vy to vidíte ako modrú. A vlastne ja som jej sem dala takúto masečku, som jej sem nalepila. Lebo sa mi nepáčilo, že proste nič tam nemala, mala iba jednu farebnú vlasy. Tak som jej tam dala túto nádheru. Obidve sú teda blondíny, takže to je fajn. Takže tu sa budú nabíjať. Akože oni budú takí androidi. Keďže ja mám rada androidov, tak budú androidi! Takže toto sú ich skrinky, vlastne to vypadá ako natáčky. Bohužiaľ nemohla som vám ukázať, ako som ich odbalovala, lebo som ich odbalovala už dávno a nevedela som ich teda nájsť. Takže ak keby niekto prišiel, tak bude to môj tato alebo mama a budem musieť skončiť video. Tak toto je... Ja som vám zabudla povedať, ako sa volá táto. Táto sa volá Kiarka. Kia. Budeme jej hovoriť Kia. Inak sa volá Kiara. A... Ja si ich postavím teda tuto veľa. Takže ukážem vám najprv Laylinu. Takto sa to vyberá. Na to sa vyberá, jak máme natáčky staré. Trošku staršie. A tu som im vlastne dala všetky. Dobre. Layla teda má takto nádhernú čiernu sukničku. Nič na nej zvláštneho, nie proste čierna. A pripadala mi ako študentka, keď som ju rozbalovala. Teraz vám ukážem jej botičky. Má ich veľmi maličky.
to si myslím, že má každá lovka. Takže má takéto rúžové šlapky. Normálne šlapky, tak myslím normálne. Ups. Tak a tuto má také dva rúžové brmbolčeky, ktoré mi práve spadli. Takže takéto. A to potom ukážem na nej. No, takto, dobré. Tak. Takto, vy to teraz nevidíte, ale ja vám to takto aj takto neuvidíte. Musím to dať takto ďalej. Teraz to vidím, ako ja sedím. Môj brucho. Teraz mi vidíte akurát tak bradu. Nepadá, aj Kia nám dopadá. A už by ste ich skoro videli, ale proste neuvidíte teraz. Teraz má takto košielku. Bielú košielku, potom má takú to je taká šedá bunička. Tak, a pod tým má také biele tričko. Alebo čo to je? Buď tričko to bude, hodneme sa, že to bude tričko. Pod tým má ešte rúžové tielko, podľa mňa. Tak, to je všetko od nej. A mal by mať aj viacej veci, lenže ja to fakt neviem nájsť. Neviem presne, kam som to dala. Pardon, že takto smrkám, ja som chorá. Teraz mám bolný nos. Tak a botičky, takto. Dobre, botičky, máme teda všetko, teraz to ukážem vám na nej, okej? Takže už máme túto oblečenú, ja zoberám skrinku, tak môžete vidieť, ako to na nej vypadá. Takže takto to na mne vypadá. Takže vypadám úžasne, že? Takže furt padám. Vidíte moje vlasy? Nádherné, že? Som si robila sama. Tak to je aj vidieť. Takže takto vypadá v mojom oblečení. A zabudla som vám povedať, že tuto moje pančušky, čo ukazujem tuto, sú nakreslené. A to nie je nič zlé. Takže ja som vám teraz ukázala, ako by ja si rozprávala ona, keby som vám ukazovala o oblečení a bez oblečenia. Bez oblečenia by to vypadalo dosť divne. Tak zatvoríme jej skrinku. Zaistíme ju. Šup. A teraz tu máme druhú. Kde má naša druhá lolka. Takže má takéto otváranie, lenže už sa nám otvorilo, lebo tam je veľa vecí. Takže ja to dám takto sem a odtiaľ tam budeme vyberať. Takže prvý dáme taký doplnok, čo má na oči. Alebo túto teda okuliare. Tak. Dobre, ja mám teraz všetko tak. Teraz vidíte to aj ako tu leží. Si tu hľadám chvíľku. Čo by som vám teda ukázala? Boty vám ukážem asi naposledy. Takže teraz... Nie, outfit. Mám teda takéto striebné botičky.
vidíte? Tak, mám trošku brýlom, takto. Nemusela dávať až tak zblízka. Aby som to nemusela dávať až tak už zblízka. Takto. Vidíte, sú úplne isté. Toto má väčší oblsk a toto viacej žiari. Tak. Teraz pripravte sa. Dal som jej tu teda toto farbu masličky a takto masličku len preto, lebo mám také kraťase. Kde sa... Tak. To sú... Tam, vidíte? Super kraťasky. Teraz pripravte sa, ide vestičko. Hej, mám vestičku. Mám vestičku s rúžovým fiolkom. Ježišmarja, mi to vypadá. Tak to vypadá, to teda. Je to dosť nepríjemné. Budu tak držať. Takže uvidíte ju teda už keď bude prezlačená, takže čaute, tak to vypadá oblečená. A tak to by to znelo, keby to hovorila. Čaute, ja už som oblečená, vypadám teda takto. Dúfam, že sa vám to už páčilo, dobrý. Tak to vypadá asi ona. Každá má inú povahu. Teraz ideme odložiť skrinku. Spojíme obidve časti. Čup. Takto. Hotovo. Super, že? Ak sa vám toto video páčilo, tak mi dajte prosím like, lebo fakt, toto je moje prvé video, čo som teraz vydala. Takže pevne dúfam, že sa vám páčilo, lebo ja som sa fakt snažila. Takže ešte vám ukážem teda, ešte vám niečo ukážem, není záver ešte. Takže takto teda vypadám aj s brýlami. Toto je už koniec. Nie je to koniec, ako to hovorila, ale ukážem vám ešte ich fľašku. Mali dve, ale zabalili si iba jednu. Takže takto vypadá to je, že si strieborná a je veľmi pekná. A tak. Teraz tu majú teraz takto sedánku. By si mal dať tú flašku, čo je od... jak sa volá? Prosím aj do komentárov mi napíšte, ako sa volala táto. Alebo táto. Tak. Vám predvediem.